ďalší reprezentant, a to bol Netopier, ktorý chcel patriť raz medzi tých a raz medzi oných, práve podľa toho, kto vyhrával. Až nakoniec zbadal, že už mu nikto neverí a že ostal sám. Už dnešné čítania, všetky tri čítania sú o vernosti. Vernosť na akejkoľvek rovine v našom živote však vždy súvisí s tou najzákladnejšou vernosťou, ktorá je vernosťou Bohu. A preto sa teda pozrime na jednotlivé čítania, ktoré sme dnes počuli, a skúsme si nastaviť zrkadlo, ako je to v našom živote, ako je to s našou vernosťou voči Bohu, ktorý nás pozýva k životu, ako sme to počuli v Evanjeliu, keď Pán hovorí, že jeho slová sú duch a život. Pozýva nás k životu skrze ducha, a teda ako táto vernosť, ako už túto vernosť prežívame v našom každodennom živote, v rozličných situáciách. V prvom čítaní sme videli, ako Boh rozpráva sa s Jozuem a kladie mu takú požiadavku, aby ľudia naozaj ostali pri jedinom Bohu a nekláňali sa rozličným iným bôžikom, ktorí nachádzali na ceste do zasľúbenej zeme. Podobne aj my sme na nejakej ceste, sme na ceste do večnosti, do tej naozaj zasľúbenej zeme. A tiež spoločnosť okolo nás, ktorá, možno povedať, že je materialistická, je hedonistická, je často narcistická, teda myslí len na svoje uspokojenie, tak nás odvádza od naozaj právých hodnôt, evanjeliových hodnôt, ktoré sú hodnotami života a lásky. A odobráva sa to naozaj v našich každodenných situáciách, každodenných postojoch, v každodennom živote, tak ako ho prežívame. Už pozrime si teda také niektoré základné roviny, ako my môžeme prežívať tú vernosť Bohu a vernosť alebo nevernosť, ktorá sa môže prejavovať v rozličných aspektoch. Pozrime si napríklad, nastavme si zrkadlo, napríklad taký rozmer je modlitba v našom živote, hej? Pretože je to vyjadrenie toho, že mám nejaký vzťah s Bohom. Hej? Naša každodenná modlitba, otázka je, do akej miery je naozaj takou reálnou záležitosťou v našom živote. Niečo, čo podobne ako každý deň jeme a každý deň spíme, tak je aj prirodzenou vecou v našom živote, že sa aj modlíme. Hej? A že venujeme tejto modlitbe nejaký čas. Tá komunikácia s Bohom je určite dôležitá. Ak my povieme, že Boh je v našom živote na prvom mieste, čo by teda malo byť, hej? Pretože Boh naozaj je darcom nášho života, každý náš život závisí naozaj od Neho, tak by sme to mali nejakým spôsobom vyjadriť. A tým prvým takým prostriedkom je naša každodenná modlitba, naša komunikácia. Keď by dvaja manželia, muž a žena, v domácnosti nekomunikovali, tak nemožno hovoriť o nejakom reálnom vzťahu. A podobne je to aj v našom vzťahu k Bohu. Ak by sme s ním nekomunikovali, ťažko možno potom hovoriť o tom, že máme vzťah k Bohu. A už vôbec nemožno hovoriť, že je na prvom mieste. A tak si to pozrime, aká je naša modlitba v každodennom živote. Obmedzuje sa možno na ranné prežehnanie iba, alebo na možno večer nejaký úmysel, že by som sa mal pomodliť, alebo že sa pomodlím minus zdravá a zaspím pred televíziou. Už to je veľmi dôležitá otázka, že či v mojom živote napríklad venujem 2 hodiny televízii každý deň a možno 5 minút modlitbe,
aspoň 20 minút nevenujem modlitbe denne, tak vlastne nežije ten vzťah je mŕtvy. To potom už ostáva len možno na nejaké rovine túžby, ak by som chcel rozvíjať vzťahu, ale reálne sa tam nič nedeje. Čiže to je reálna otázka, aj časová. Koľko času venujem modlitbe? Ak to je menej ako 20 minút denne, buďme realisti, nerozprávame si rozličné bajky, ale si potom uvedomujeme, že náš vzťah stagnuje s Bohom a mali by sme preto niečo urobiť. Mali by sme to zmeniť. Mali by sme si presadzať, že budeme sa naozaj modliť aspoň tých 20 minút. A to je dobré, či už zobrať si aj do rúk Sväté písmo, alebo nejakú duchovnú literatúru, ktorá je takou stravou, duchovnou stravou pre náš život. Tak ako potrebujeme každý deň jesť, potrebujeme aj našu duchovnú stravu. Nož a takisto tak ako televízia, tak pre mladých ľudí to je možno internet, četovanie, to je možno mobil, SMS-ky a podobné veci, ktoré dokážu vytvoriť veľký priestor časový v živote, každodennom živote človeka. A otázka je stále tá istá. Koľko ja venujem času týmto veciam, ktorým nachádzam isté uspokojenie pre môj život, a koľko času naozaj venujem Bohu, ktorý mi dáva naozaj život. Mi nedáva len nejaké uspokojenie, ale on mi ponúka skutočný život, ale je potrebné, aby som sa odhodlal s ním komunikovať, aby som odhodlal sa s ním, aby som ho hľadal v mojom živote, aby som sa mu otváral, aby som preto niečo urobil konkrétne. Hej. Je to možné aj cez internet. Dnes je už na internete veľa zaujímavého duchovného obsahu. Ľubomír Stanček, ak si otvoríte Nové katolícke noviny, evangelizátor, kde na jeho webovú stránku chodí 4 000 ľudí každý deň a čerpá duchovný obsah. Takýchto stránok je už dnes veľa, kde možno naozaj čerpať duchovnú posilu. A keď využívame internet, určite aj čítanie z internetu alebo čerpanie teda duchovnej správy z internetu určite je na mieste. Nož a ešte jeden také zrkadlo v rámci toho, že aké miesto má Boh v mojom živote, môže tiež byť peniaze, majetok, bohatstvo a práca. Hej. Toto je dnes veľmi aktuálne. Po tom, čo sme prešli komunizmom, kde neboli veľké možnosti, dnes tie možnosti sú oveľa väčšie. Kto chce pracovať a kto chce byť tvorivý a chce aj zarábať peniaze, tak je to možné. Je to možné oveľa viac ako v minulosti. Ale otázka je, že či tiež sa to nestáva v našom živote takým pôžikom, od ktorého očakávame také uspokojenie. Mať viac peniazí, viac žiť komfortne, blahobytne, mať väčší majetok, možno naozaj väčší, ako potrebujeme skutočne. Alebo niekedy prichádzame do rozporu, keď niektorí muži tvrdia, že musia byť viac ako 8 hodín denne v práci. Tvrdia, že keby boli menej, alebo teda keby boli len 8 hodín a keby nemuseli povedať, že budú viacej, tak by stratili zamestnanie. Ovšak otázka ostáva stále taká, že či naozaj Boh to chce v mojom živote, aby som zanedbával rodinu, aby som zanedbával môj duchovný rast, vzdelávanie, nejaké kultúrne vyžitie, rozvíjanie kultúrneho života, rozvíjanie nejakej služby, ktoré ma možno Boh pozýva. Ale jednoducho, keď som zamestnaný 10 alebo ešte možno aj viacej hodín, tak jednoducho nie je na to viacej času. A niekto tvrdí, že to nie je možné zmeniť. Ja sa pýtam, čo si urobil preto, aby si to zmenil. A niekedy ostáva človek nemie, hovorí, no nič som neurobil, lebo si myslím, že to zmeniť nemôže. No ale otázka stále ostáva, čo si urobil, lebo niekedy sú za tým aj
naozaj zvyšné motívy. Niekedy to môže človeku vyhovovať. Môže sa realizovať v tej práci. Možno sa radšej bude realizovať v práci ako v domácnosti. Alebo naozaj to robí kvôli peniazom, viacej zarobí. A cíti sa tým možno dôležitejší. A sú tam možno rozličné dôvody, pre ktoré to ani vôbec nechce zmeniť. A tvrdí, že to nejde zmeniť. Nože ale otázka je naozaj tá, že Boh to chce od mňa takto, a by som zanedbával rodinu, deti, ktoré keď vyrastú, tak už im ten čas nevrátim. Tak toto sú také základné otázky životné, ktoré si musíme klásť, a cirkev nás tomu pozýva. V druhom Vatikánskom koncile vydal takú konštitúciu veľmi zásadnú pre život, sa volá Gaudium et Spes, radosť a nádej, kde veľmi jasne hovorí, že mali by sme si strážiť takú rovnováhu medzi prácou, medzi rodinou, medzi ďalším takým vzdelávaním a rozvíjaním svojho vnútorného života a podobne. Už niekoľko otázok, pokiaľ ide o teda to, čo môžu byť takí dôžikovia v našom živote konkrétnom, kde potom vlastne je ten skutočný Boh, darca nášho života na druhom mieste, alebo možno niekedy až ďalej. V druhom čítaní dnešnom sme počúvali tiež slova o vernosti, a to bola vernosť medzi mužom a ženou, ktorí si vyslúžili sviatosť manželstva a chcú žiť v tejto sviatosti. Sviatosť manželstva dnes je veľmi veľkým darom pre celý svet, hlavne západný svet, kde manželstvo a rodina je vo veľkej kríze. A jednoducho Pán Boh nás pozýva k tomu, aby sme objavili opäť hodnotu manželstva, hodnotu vernosti v manželstve a nechali sa ním viesť. A manželstvo je naozaj sviatosť, čo znamená, že to nie je maličkosť. Že ako apoštol Pavol hovorí, že už tým, že manželia sa milujú a sú si verní, tak spolupracujú s Bohom na spáse tohto sveta. Inými slovami, že tí ľudia, ktorí žijú v sviatostnom manželstve, tak bez toho, čo by iné robili, už tým samým faktom, že takto žijú verne a navzájom sa milujú, tak posvedcujú, premieňajú, transformujú tento svet, zachraňujú tento svet. A je to veľké svedectvo, je to veľká Božia milosť, ktorá je tajomná, ktorá nie je viditeľná, ale je reálna, ktorá pôsobí v živote. Preto manželia dnes skrze túto sviatosť, keď ju prežívajú svoj život v láske a vernosti, tak sú nenahraditeľným svedectvom pre dnešný svet. A je to veľmi dôležitá súčasť prežívania vernosti voči Bohu a svedectvu toho, že človek žije s Bohom. No, nakoniec v Evanjeliu sme čítali o tom, že treba byť aj verný tomu, čo hovorí Boh, Božiemu slovu. Niektorí učeníci, ktorí nasledovali Ježiša, pretože robil zázraky a pretože ich udivoval, nakoniec sa rozhodli, že od neho odídu, keď povedali, tvrdá je to reč. Ale Pán Ježiš pozýva k vernosti, aby sme ostávali verní, aby sme počúvali jeho slovo, aby sme žili s Ježišom a spoznávali Ježiša Krista. Ale nesmieme zabudnúť, ako hovorí svätý Hieronym, že kto nepozná Sväté písmo, tak nepozná Krista. Čiže ak chceme poznať Krista, ak chceme ho nasledovať, ak chceme sa s ním zjednocovať, chceme, aby bol našim pánom v našom živote a pretváral nám život mocou svojho ducha, je potrebné ho poznávať neustále. Inými slovami je potrebné každý deň zobrať do rúk Sväté písmo, Nový zákon a prečítať si aspoň kúsoček, aspoň nejakú myšlienku, aby to Božie slovo bolo prítomné v našom živote. No a položme si ruky na srdce, toto naozaj tak, to každý deň zoberie to písmo ako niečo, čo je životodárne pre mňa, ako je to Božie slovo. Alebo sme sa podobáme tým učeníkom, povieme, a to je tvrdá reč, to ja nemám na to čas, mne to nič nedáva, to je ťažké, ja to nerozumiem. A podobne kopec výhovoriek si možno človek nájde. Ale je tu opäť to zrkadlo. Chcem, aby Boh bol na prvom mieste v mojom živote, alebo to nechcem. A môj život je takým
ak chceme žiť naozaj život šťastný, spokojný, ktorý má život energiu, ktorý má životodárnu jazdu, ktorý je príťažlivý a radostný pre nás sami a je príťažlivý aj pre ostatných, tak Boh musí byť na prvom mieste a musíme ho hľadať každý deň ako naozaj tú životodárnu vodu, keď sme na púšti. Bez toho to asi nepôjde, asi určite to nepôjde. Nož tak, drahí bratia a sestry, dnes skúsme nad tým zamýšľať sa, skúsme reflektovať ten náš život, aký skutočne je, buďme pravdiví voči sebe a skúsme urobiť kročík k tomu, že si urobíme nejaké predsavzatie. Možno naozaj zoberme si to Sväté písmo, ten Nový zákon, možno nočnému stolíku a predtým, než ideme spať, dajme mu priestor, aspoň 5 minút sa čítajme do tohto slova Božieho. A trošku dajme možno priestor aj nejakej kultúrnej literatúre. Možno sa cez deň nájde nejaký kúsok času, nejakých 10-15 minút, kde by sme mohli sa niečím inšpirovať pre náš život, alebo taký naozaj plnší silou slova, silou ducha. Už prosíme o to, aby sme aj my mohli povedať naozaj tak zo srdca, keď sa nás Pán Ježiš pýtal, či aj vy chcete odísť, Peter ako povedal, Pane, komu by sme išli, veď my vieme, že Ty máš slova večné